Som tu dnes vlastne snáď jediný naozaj amatér astronóm. Všetci ste buď už hotoví astronómovia, alebo čo chvíľa budúci astronómovia. Ja to vyštudované nemám, aj keď astronómiu robím 26 rokov, tak snáď to nejak dobehnem. To naše občianske združenie Slovenské planetária má za cieľ podporovať popularizáciu vesmírnych tém. Jedna vec je robiť výskum, druhá vec je dať vôbec verejnosti vedieť, že čo sa vyskúmalo a na čo je dobré to ďalej podporovať. De facto vec, ktorá by mala byť kľúčová v dnešných časoch, keď už není garantované alebo isté, že peniaze na výskum prídu. Jedna vec je získavať peniaze z grantov, čo je samozrejme vecou vedca, ale ďalšia samostatná kapitola je ako zabezpečiť, aby vôbec grantové prostriedky existovali, čo zase u nás na Slovensku bohužiaľ vôbec nie je také isté. Ja som to v tejto prezentácii, ktorú som si vyťahol z skoršieho dátumu, tak zúžil na tú oblasť, že planetárium ako nástroj popularizácie astronómie, samozrejme foriem popularizácie je oveľa viac, prednášky, verejné pozorovania, rôzne ďalšie formy, ale chcem to celé zastrešiť pod tému planetárium, jednak lebo sa tomu venuje združenie, ktoré tu dnes zastupujem, a jednak preto, že je to asi tá najuniverzálnejšia forma prezentácie. Sami ste počuli, aj keď Peťo Verež rozprával, že povedal s takou istotou v hlase, že samozrejme, že všetci ste schopní v angličtine prezentovať svoje výsledky a rozprávať o nich pred verejným fórom, pred nejakým publikom. Tak malo by to byť ešte s dovedkom a samozrejme, že to viete vysvetľovať jednoduchým jazykom aj bežnému laickému publiku. To slovo samozrejme je tam iba želané, tak to ešte nie vždy je. Nerobím si tie nároky, že by to každý z nás vedel, že by som to ja tam vždycky dokázal dať tým spôsobom. Ale planetárium teda ako zariadenie je projekčné kino, čo bohužiaľ sa ešte vždy dosť zamieňa s hvezdárňou. Možno neskôr budete mať šancu si tu pozrieť aj krátky dokumentárny film, taký publicistický film o neexistujúcom planetáriu v Bratislave, ktorý predpokladám, že vám Patrik neskôr ešte pustí ako nejaké nočné pobavenie. A aj tam je vidieť, že si odborníci dokážu popliesť pojmy ako hvezdárenia planetárium. Bohužiaľ, je teda samozrejme, že hvezdárenie to, kde je tento areál, kde sa dívame na skutočnú oblohu, zatiaľ čo planetárium je popularizačné zariadenie, kde vyrábame umelú oblohu, ktorú predvádzame verejnosti. A výhody planetária, ktoré mimochodom tento rok oslavuje 100 ročnicu, to klasické projekčné planetárium má práve teraz 100 rokov, alebo teda prvé bolo verejne prezentované v roku 1920, je to zariadenie, ktoré umožňuje ukazovať oblohu kedykoľvek, dnes už aj z akéhokoľvek miesta na Zemi a teda v akomkoľvek usporiadaní. A keďže už máme digitálne technológie posledných 20 rokov, tak nie len hviezdnu oblohu, ale v podstate akékoľvek premietanie, projekcia, na rozdiel od klasických hviezdičiek, ktoré ukazovali hviezdnu oblohu v ľubovoľnom čase a na ľubovoľnom mieste, tak dnes už vieme ukázať nielen hviezdnu oblohu, ale naozaj akékoľvek zobrazenie. Nie len astronomické. Keďže planetárium by malo v Bratislave vzniknúť v priebehu niekoľkých rokov, tak sme ho pripravovali ako projekt aj my z naše združenie spolu s investorom, ktorý to má stavať na nábreží Dunaja, a dávali sme si dokopy nejaké parametre, že aké by malo byť, ako by malo vyzerať, čo by malo spĺňať. Planetárium totiž sa musí vedieť aj uživiť. Jedna vec je navrhnúť ho, iná samostatná je potom dokázať ho prevádzkovať a zabezpečiť jeho udržateľnosť toho projektu. Takže keby sme chceli postaviť najväčšie planetárium na svete, tak by sme asi mali problém potom ho dostatočne naplniť a udržať v prevádzke. Mimochodom, najväčšie planetária majú priemer nejakých 32 metrov. Myslím, že v Japonsku majú ešte stále to najväčšie na svete. Pražské planetárium, ktoré má 24 metrov, približne 25 metrov, 24 aj niečo, tak to je v tej hornej desiatke medzi najväčšími planetáriami sveta. To, ktoré navrhujeme pre Bratislavu, je teda stredná veľkosť planetárií, navrhovali sme priemer 17 metrov, a pod takú kupolu sa vojde orientačne 150 divákov, 150 miest. Také planetárium je teda dnes už aj zábava, nie je to len čisto tá popularizácia alebo vzdelávanie. Ktorí ste zažili ešte so školskými výpravami nejaké návštevy planetária, tak to boli pravdepodobne práve tie optické jednoduché planetária, kde
A treba povedať, že dnešnú mládež by ste tým asi nezaujali. Mohla to byť aj pre vás, keď ste tam boli nuda. Možno vás tam to páčilo viac, možno menej, ale není to niečo, čo by dnes už chytilo za srdce. Takže potrebujeme inovovať, ísť s dobou a digitalizovať. No a prečo by to tu malo byť? Na čo vôbec má mesto mať planetárium? Dalo by sa hovoriť to, čo vravíme niekedy mestským poslancom alebo iným takým politikom, že no tak sme jedni z posledných, čo ho ešte nemajú, že ešte Sofia a Bratislava a to sú jediné dve hlavné mesta v Európe, ktoré nemajú planetárium. Ale to asi není taký dostatočne presvedčivý argument, to je len, že nebuďme ako ostatní a pripojme sa k tým lepším. Tie možno nejaké vecnejšie argumenty by mohli byť, že planetárium je to zariadenie, ktoré priláka ľudí, ktorí by mohli mať záujem o prírodné vedy. A možno taká iná podotázka, že ako sa vám mohlo stať, že ste sa dostali na astronómiu? Prečo ste si vybrali takúto špecializáciu? Niekto môže povedať, že náhodou, alebo akokoľvek, že inde ma nezobrali, ale to sa asi to nedeje. Tak predpokladám, že máte o tieto vesmírne témy záujem a že vás to nejako zaujalo. A špeciálne teda medzi profesionálnymi astronómami sa to traduje, že každý z nich začal s astronómiou ešte niekedy v predškolskom veku, alebo teda úplne v detskom veku. Je to teda vec, ktorú tak anketovo, keď sa opýtam 20 astronómov, tak mi 15-17 povedia, že áno, aj mňa to chytilo v detstve, úplnom detstve. A keď už vás teraz chytí, tak vás to nepustí, je to niečo, čo vydrží. Takže planetárium by malo byť zariadenie, ktoré dáva nejaké prvé zoznámenie s vesmírom, dokáže zaujať a keď už raz zaujme, tak to mnohých udrží. Cez planetárium sa ročne premelú desiatky aj stovka tisíc ľudí, ale zostane tam možno pár sto ľudí, ktorých to naozaj osloví a v ktorých to vyvolá ten dlhodobý záujem. A práve kvôli tej nejakej nájdenej stovke alebo niekoľkým stovkám tých vážnych záujemcov, kvôli tomu sa oplatí budovať také zariadenie a proste podporovať to. Tak ako mesta alebo vôbec verejná infraštruktúra podporujú šport, podporujú kultúru, rôzne krúžky, tak sa má podporovať aj popularizácia vedy práve preto, aby sa udržala nejaká kontinuita, aby bol ten zásobník schopných ľudí do budúcna stále dostatočne plný, aby bolo z čoho brať potom budúcich vedcov a výskumníkov. No a v súčasnosti sme teda v Bratislave bez planetária a to jediné, čo nás dokáže aspoň trochu spojiť s publikom a s verejnosťou, sú nejaké tie verejné pozorovania na nábreží. Robíme ich v našich bratislavských podmienkach, či už cez deň pozorujeme slnko alebo večer ukazujeme oblohu planéty, rôzne úkazy, ktoré sú výnimočné, zatmenie mesiaca, blízke konjunkcie, prechod mesiaca popred nejakú planétu, proste zaujímavé úkazy. No ale není to nejaká novinka, ktorú by sme si teraz vymysleli, že chceme planetárium. Ako som vravel, tá technológia existuje 100 rokov, od roku 1920 a už to je viac ako 80 rokov, čo aj sa Bratislavčania pokúšajú vybudovať u nás najprvom počiatku hvezdáreň a neskôr planetária. Tým, že Milan Rastislav Štefánik bol profesionálny astronóm, to bola jeho aj najväčšia vášeň astronómia, sám vo svojich denníkoch písal, že keď už bude po vojne a už nebude potrebné, aby bol generálom, takže sa chce vrátiť naspäť k astronómii a chce si otvoriť hvezdáreň pravdepodobne na Havajských ostrovoch a venovať sa zase profesionálne vede. Bol svojou náturou vedec. A keď tragicky zahynul a zároveň vznikla republika, ktorej pomohol ku vzniku, tak bola to veľmi silná snaha ho pripomínať. Po Štefánikovi sa pomenovalo všeličo. V Prahe postavili Štefánikovú hvezdáreň na Petrine a v Bratislave vznikla takisto Štefániková astronomická spoločnosť, ktorá cez verejné zbierky zbierala peniaze na výstavbu takejto hvezdárne, ktorú tu vidíte v modeli. Bohužiaľ vznikla príliš neskoro, alebo teda republika existovala príliš krátko na to, aby to stihli zrealizovať. Vyzbierali peniaze na nákup ďalekohľadu, ktorý sa aj zakúpil. Akurát, že teda kvôli následujúcim vojnovým rokom a turbulenciám ten ďalekohľad potom putoval a vlastne skončil nakoniec v Tatrách na Skalnatom plese, že? No, teraz je, bol potom zo Skalnatého plesa prevážaný sem, je vlastne tu prítomný a aj tie presuny toho ďalekohľadu a jeho zakúpenie boli vďaka peniazom vyzbieraným tou Štefánikovou astronomickou spoločnosťou.
Neskôr v 50. rokoch zase súdruhovia mali tú snahu, že potrebujeme ľuďom ukazovať nové horizonty, vedecký prístup k svetu a čo to bolo ten budovateľský pohľad na svet, tak boli planetária a astronomia ako taká bola podporovaná, že to je boj proti tmárstvu, proti nejakému ešte geocentrizmu alebo rôznym iným poverám. A planetárium bolo teda takže v kurze, to bola aj moderná technológia, vesmírny vek, Space Age. Takže v roku 1958 na Svetovej výstave zakúpili dvaja primátori, pražský a bratislavský, dve planetária. To pražské to aj postavili a otvorili, to je dodnes teda pražské planetárium v Stromovke, ktoré odtedy je stále funkčné. A to bratislavské sa tiež kúpilo, aj sa doviezlo do Bratislavy a dokonca sa aj začala výstavba toho objektu, kde to má byť, tej stavby, ale z nejakých budovateľských dôvodov sa to proste zastavilo a nedokončilo a to planetárium ostalo v Debnách. A planetárium sa, budova planetária sa nikdy nepostavila. Po 20 rokoch všelijakých presunov tie Debny už utrpeli z planetárium, sa v podstate, že čo to tu máme, našla ďalšia generácia astronómov v tých Debnách, opýtali sa astronómov, že čo sa s tým dá robiť a nakoniec bolo teda rozhodnutie, že už je príliš zastaralé a príliš nekompletné a bolo by drahé ho dobudovať, takže rozhodnutie znelo poslať ho na súčiastky do Prahy a v podstate to už 20 rokov prevádzkované pražské planetárium bolo v 70. rokoch vymenené čiastočne za to bratislavské ako náhradný diel. Takže proste zase nejaké turbulencie spôsobili, že tu sa nepostavilo. Ďalší, a inak malo takúto schému, tak to nejako malo vyzerať. Traduje sa, že malo byť na tom napoleonskom vršku, kde dnes stojí úplne iná stavba. Je to už proste trochu iná história súčasnosti. Ale ďalší pokus prišiel. Zase nová generácia astronómov, pani doktorka Maštenová, ktorá viedla astronomický úsek Parku kultúry a oddychu viac ako 20-30 rokov, tak tá pripravila spolu s ďalšími architektmi takýto projekt planetária, ktoré malo byť postavené v vstupnom priestore do Parku kultúry a oddychu. Opäť bolo už zaradené do rozpočtových priorít, boli na to zabezpečené prostriedky, bolo objednané samotné planetárium v Jene, Karl Zeiss. Akurát zase boli spoločenské turbulencie rok 1989 a tak ako sa zastavila výstavba napríklad bratislavského metra alebo na STUčke sa zastavila výstavba experimentálneho školského reaktora alebo rôzne proste iné projekty, tak medzi tie zastavené a úplne zrušené projekty patrilo aj toto planetárium, ktoré no bohužiaľ sa už teda nepostavilo. Potom boli ešte niektoré ďalšie pokusy v tých medziobdobiach, ale tie už ani nejdem rozoberať podrobnejšie. Podstatné je, že teda sme sa ako zase ďalšia generácia vrátili k tej myšlienke, že ale Bratislava a samostatný štát už skutočne potrebujú planetárium a teda poďme to skúsiť ešte inak. A založili sme na to občianske združenie, presviedčali sme politikov, chodili sme na rôzne úrady, ministerstvo školstva, univerzity. Nakoniec sa celku náhodne stalo, že prihlásil sa k tejto téme minulý primátor, keď ešte bola vtedy predvolebná kampaň pred 5 rokmi. A proste pri všetkých okolnostiach, ktoré tam vznikli, tak sa stalo nakoniec skrátke to, že keď bolo zbúrané PKO, tak investor, ktorý tam chce stavať zase svoje biznis centrá a nejaké obytné súbory, tak urobil ústupok mestu a ako taký offsetový projekt proste upísal, že dobre, postavíme tam na námestičku uprostred tej zóny, kde je teda dnes zbúrané PKO, že tam postavíme ešte aj planetárium. Za chvíľu tam bude mať aj nejaké ilustrácie, ako má vyzerať, kde ste možno už niekde postrehli. Takže je to celku unikátne v tom, že ide o zmluvu medzi investorom, súkromníkom a mestom. A ešte nami teda ako občianským združením, ktoré dalo to know-how a tú technológiu k tomu, že ako to má vyzerať. A tá podpísaná zmluva vlastne zaväzuje investora, že musí na svoje náklady to planetárium postaviť a dokonca je povinný ho 30 rokov prevádzkovať, alebo teda udržať ho v chode v prevádzke.
Pokiaľ bude táto zmluva naplnená, čo sa teda zatiaľ ešte nestalo, lebo ešte sa nestavia, sú ešte nejaké stavebné povolenia a ďalšie etapy, tak pokiaľ to bude spustené, tak budeme teda naozaj radi, že niečo také konečne bude naplnené a že sa dostane do prevádzky. V tejto chvíli má Bratislava len takúto neplnohodnotnú náhradu. Je to nafukovacie planetárium, jedno je napríklad aj v Prírodovednom múzeu, kde ho naďalej prevádzkuje pani doktorka Maštenová. Niekoľko ďalších nafukovacích planetárií sa nachádza aj na ďalších miestach po Slovensku, iné hviezdárne alebo aj rôzne iné inštitúcie prevádzkujú a majú k dispozícii takéto nafukovacie planetária. Jedno tu má aj, teda nie tu, jedno dokonca prevádzkuje v Senci aj Jaro Šimon, ktorý vám tu už rozprával. Tak aj ten má len, s ním necestuje, má ho umiestnené napevno v základnej škole v Senci, ale teda sú k dispozícii na rôznych miestach po západnom Slovensku a vôbec po Slovensku a takéto nafukovacie planetária. Ale samozrejme, to je niečo také, ako keď chcete porovnávať Národné divadlo a ochotnícky súbor, ktorý cestuje niekde do kultúrnych domov po Slovensku. Tak ten rozdiel je tam proste markantný aj v technologickej kvalite, aj v možnostiach nejakej dramaturgie. Nemôže také nafukovacie planetárium nahradiť to skutočné. Vo svete planetária sú ukážkou odvážnej architektúry. Sú tam staršie projekty, ako to Buenos Aires, ktoré je ešte z 50. rokov. Je tam Valencia, ktorá je po roku 2000 stavaná. Myslím, že to je Santiago Calatrava, alebo niektorý z týchto veľkých architektov, ktorý tam staval celý ten súbor. Sú to proste rôzne architektonické skvosty priam. Najznámejšie v súčasnosti asi aj na svete je Haydenovo planetárium v New Yorku, ktoré prešlo tiež zásadnou rekonštrukciou a v súčasnosti vyzerá takto futuristicky. Tá gula je teda samotná sála planetária. Tá horná časť gule je to samotné kino, tá dolná polovica tam je ďalší projekčný priestor, kde je v podstate čakáren, kým ľudia vojdu do toho hlavného priestoru, tak tam dole im premietajú ešte niečo ako vesmírnu mierku, aby ste mali predstavu, že aký veľký je vesmír a jeho jednotlivé časti, tak je to len nejaká 5 minútovka, proste tak na stojáka tam premietajú video. No a ten priestor okolo, tam sú ešte rôzne výstavy, modely planet, modely vesmíru. Je to proste plnohodnotne využitý celý priestor toho areálu Haydenovho planetária. A to je ten interiérový priestor, nejaké zábery z samotnej projekcie. Vidíte, že sú tam nejaké sopky akurát. Napríklad ukážka, ako sa dá riešiť celá technológia planetária v malom, je a vostavbou do existujúceho pamiatkovo chráneného priestoru je Prírodovedné múzeum vo Viedni. Naturhistorisches Museum Viedeň má priamo vnútri v jednom z tých voľných sálových priestorov takto vostavané relatívne malé, myslím, že 9 metrov, nie som si teraz istý rozmerom, asi 9 metrov veľké planetárium. Je to celku aktívne navštevované zariadenie. Akurát má nevýhodu, že potrebujete si kúpiť najprv lístok do múzea a potom ešte druhý lístok do tohto planetária. Takže je to trošku s obmedzením. Nechodia tam zase také dávy ľudí, ale je tam teda postavené. No inak povedané, Viedeň má dve planetária. V tú prírodovednom múzeu je toto novšie postavané a ešte majú teda tradičné veľké planetárium v Prátri, ktoré tam je tradične ešte od 60. rokov. No ale pre nás takým najzaujímavejším vzorom je hviezdárenia planetárium Mikuláša Koperníka v Brne. Opäť zariadenie, ktoré sa začalo stavať ešte v 50. rokoch ako tá hviezdáreň, tá časť hviezdárna, bola postavená v roku 1959 a odtedy takými prílepkami sa stále rozširovalo, zväčšovalo. Na začiatku 90. rokov tam bolo otvorené toto modernejšie veľké planetárium a po roku 2011 urobili kompletnú rekonštrukciu celého areálu. Veľmi, veľmi moderný dizajn tomu dali a digitalizovali tú hlavnú sálu planetária. Majú tam teda dnes modernú technológiu a je to jedno z najkrajších planetárií celkovo na blízku. A aj prevádzkovo je pre nás veľkým vzorom, pretože sa darí riaditeľovi toho planetária Brne tam dostať za minulý rok mali návštevnosť 170 000 návštevníkov, čo je že značne veľa. To už hraničí s návštevnosťou, ako má trebárs Bratislavský hrad, alebo aj také proste, že hlavné atrakcie mesta.
Toto je ukážka, že sú aj iné zaujímavé miesta, už ich nebude veľa, nebudem mať s tým už zaťažovať viac, ale ukážka Greenwichského planetária. Londýn má vlastne tiež staršie planetárium priamo v centre Londýna, to bolo neskôr zrušené, zavreté, tam je dnes múzeum Madame Tussaud, tam sú voskové figuríny, ale teda v Greenwichi, kúsok od centra Londýna, je tá historická hvezdáreň, nultý polutník a hneď vedľa toho sa nachádza a tuto vidieť časť tej historickej budovy hvezdárne a hneď vedľa toho sa teda nachádza do zeme zapustené, hypermoderné takéto planetárium, ktoré financovala rodina pána Harrisona, takže nesie po ňom meno Peter Harrison Planetárium. V anglosaských krajinách je celkom dobrá tradícia, že donori venujú veľké peniaze, aj milióny libier v tomto prípade. Vidíte, tam je grant 3,25 milióna libier na výstavbu, zvyšok dorovnali z verejných zdrojov. No a toto je to, ktoré navrhujeme u nás v Bratislave, možno skôr z iného pohľadu. Nazývame ho zatiaľ ešte nami neoficiálne, ale chceli by sme tomu dať v budúcnosti názov Planetárium Samuela Mikoviniho. Je to človek, ktorý sa spája s Bratislavou, ktorý vytýčil v Bratislave svoj vlastný poludník, Mikoviniho poludník, ktorý prechádza cez južnú vežu Bratislavského hradu a bol to kartograf, geodet, ale aj astronóm. Venoval sa teda pozorovaniam a súčasník Mateja Bella. A to planetárium je naznačené najprv na tej ilustrácii, tu je aj v nejakom priečnom reze. Toto je súčasne existujúca ulica, kde teda jazdia auta električky, toto je nábrežie s promenádou, kde sú cyklisti a chodci. A to centrálne, ešte raz sa o snímku vrátim, to centrálne námestie, ktoré je dnes teda prázdne zborenisko, kde dnes nestojí nič, tak bude zastávané po stranách, samozrejme, kvôli tomu, že developer buduje, bude zastávané nejakými inými objektami. Ale ten stredový priestor sa využije na to, aby do podzemnej časti, kde by inak boli len podzemné garáže, tak dve z tých troch podlaží budú v časti využité na zapustenie planetária. Tá kupola, hlavná časť planetária, je vlastne jediná časť, ktorá výraznejšie vystupuje nad terén. A dobre, má tam nejakú okrasu, nejaké teda to teleso na vrchu, ale dôležité priestory sú vlastne všetky tu vnútri v podzemí, kde bude ešte ďalšia sála pre didaktické účely, takáto prednášková miestnosť. Budú tam nejaké výstavné priestory, obchodík pre nejaké suveníry a možno predajne ďalekohľadov a proste ďalšie technické vybavenie plus zázemie pre celý personál. Čiže ďalšie workshopy tam? No, presne tak. Nie, samozrejme môžem mať dve etapy, že keď sú dobré pozorovacie podmienky, tak sa ide na praktický workshop na hvezdáreň a keď sa hovorí o astronómii a jej popularizácii, tak to môže byť v meste v planetáriu. Viem si predstaviť, že to nemusí byť iba raz ročne, ale môže to byť triedavo. Tak či tak, teda to ste pôdorysy, ale tie už asi nie sú tu na podstatné, nebudem ich rozoberať. To je proste pracovné zázemie, nejaká strojovňa, vzduchotechnika, serverovňa a všetko to ostatné a samotná sála planetária, kde teda budú prebiehať tie projekcie. No a ešte nejaký náladový celkový pohľad. Popularizácia astronómie je vec, ktorá je a zo všetkých foriem popularizácie vedy asi tá najvďačnejšia, pretože už to tu zase musím odkázať na Petra Vereša, je proste tá pravá veda. Keď sa povie, že veda, tak si ľudia predstavia rovno nejakého výskumníka s ďalekohľadom, ktorý sa díva na hviezdy a má to aj veľmi dobrý cvenk u verejnosti. Keby ste chceli robiť popularizáciu, či ja viem, mykológie alebo akékoľvek geografie, tak to až tak nechytí za srdce, ale astronómia to je niečo, čo si ľudia vedia predstaviť a veľmi ich to zaujíma. To je proste niečo, čo je pútavé a populárne. A toto je teda asi to, čo som chcel uviesť o planetáriu v Bratislave. Ja som mal možno ešte nejaký zámer povedať viacej aj o popularizácii astronomie na ostatnom Slovensku, ale na to asi nie je teraz ani taký priestor. Možno keby za to boli skôr nejaké otázky, tak by som mohol ešte povedať o tom, že áno, ešte toľko poviem. Bratislava není jediné planetárium, teda, pardon, jediné miesto, kde chceme vybudovať planetárium. Na Slovensku už máme v súčasnosti 8 planetárií, ktoré sú v jednotlivých krajoch. Vlastne všetky kraje okrem Bratislavského planetária majú
Na východnom Slovensku ich asi najviac. Majme dvojicu planetári v Košiciach. Tam je aj v Technickom múzeu, aj v Centre voľného času Košice. Kúsok odtiaľ v Prešove je ďalšie planetárium, veľmi pekné, alebo teda trošku už chátralé, ale pekné, dobre zachovalé planetárium. Ďalšie je na Kolonickom sedle, kde je aj teda profesionálne astronomické pracovisko. Asi by ste aj tam mali ísť na nejaký workshop, predpokladám. No, len sa tam dlhšie cestuje, ale je to tam výborná obloha. Tak tam a majú aj planetárium. No a potom ďalšie sú Žiar nad Hronom, Hlohovec, Hurbanovo. To sú asi aj všetky. Myslím, že som už uviedol všetky. Aký? No a z pripravovaných, ktorým občas z niektorých projektov sme aj pomohli z know-how, tak dlhodobo sa pripravuje v Žiline na Technickej univerzite. To bratislavské je teda už relatívne pokročilé, že vidíte, už má nejakú architektonickú štúdiu a prevádzkový projekt. Zámer na výstavu planetária existuje dlhodobo aj v Tatrách, pravdepodobne Staré Lesnej, ale nie je jasné, kde presne. Doktor Hric o tom rozprával, tiež sme mu dávali nejaké know-how, že vlastne ako na to, ako to skúsiť presadiť. Takisto by mohlo existovať ďalšie planetárium aj v... Áno, vlastne zo slovenských miest to už aj všetko. Tak ako sa pri popularizácii vedy všeobecne teraz stavia dosť pozornosť na centra popularizácie vedy a techniky, také pre ne majú zase celkom pekné to Viva centrum a viaceré mestá v Česku ich majú, tak na Slovensku máme zatiaľ jedno také malé a nie veľmi známe Centrum popularizácie vedy a techniky, ktoré otvorilo CVTI v Jurajovom dvore tu v Bratislave, Matador, budova Matadoru, ale to je tak trošku od ruky. No a tak kde na Slovensku by sa stávali tie centrá popularizácie vedy a techniky, tam by sa mohli k tomu pridružiť aj planetária. A dnes pri technických možnostiach, ako ste videli, sa to dá postaviť na malej ploche, ako je to aj v tom Viedenskom technickom múzeu, že vostavať kdekoľvek je dosť vysoký strop, tak povediať. Popularizácia astronomie u nás teda prebieha najčastejšie na ľudových hvezdárniach, tých je trochu viacej ako planetárií. Na Slovensku je ale problém s verejnými pozorovaniami jednak kvôli fakt nadmernému osvetleniu. Aj kde sa v minulosti postavili hvezdárne, tak tam už teraz majú problém s pozorovaním kvôli tomu, že ťažko okrem planet ešte niečo ďalšie sa dá ukázať. A druhý problém, ktorý je tu všeobecný, je samozrejme nedostatok pozorovacích nocí. Obloha aj tu v modre. Koľko máte? 90 nocí do roka? Neviem, tak štatisticky. Moje pamäti mi rezonuje číslo, že je asi 90 pozorovacích nocí. No, nechcem si vymýšľať to číslo, ale tak si pamätám, že toľko má aj tu modra. Keď odrátame, že kedy je oblačno, kedy je spln, tak zostane toho pomerne málo. Preto vlastne tá popularizácia potrebuje aj také príležitosti, ako sú práve planetária, kde tých zvyšných 300 pozorovacích, alebo neviem, 250 pozorovacích nocí sa dá nahradiť práve umelou oblohou a dá sa to využiť aj počas dňa. Ešte raz, popularizácia nie je len nejaká popoluška navyše, ktorá by mala prikrášliť vesmír pre deti, ale malo by to byť niečo, čo je podstatnou zložkou celého vedeckého procesu bádania. Túto myšlienku veľmi posunuli na prvom a najväčšom planetáriu v Severnej Amerike, v Chicagu. Adlerovo planetárium zriadilo pred rokmi, to je asi 12-15 rokov naspäť, Centrum vizualizácie vedeckých dát. Dali tomu také vznešené meno. A v podstate také ako dáta z Gaie, z družice, alebo dáta z akýchkoľvek veľkých projektov, ktoré sú dnes chrlené, tak máte terabajty dát a teraz čo s nimi? Je to databáza mnohorozmerná a ako ich vyťažiť? Tak vôbec to vedecké zobrazovanie a nielen kvôli popularizácii, aby ľudia videli pekné obrázky, ale aj aby to malo vedecký výstup, tak je dnes veľký problém nachádzať nejaký spôsob vedeckého vizualizovania dát, ktoré sú chrlené veľkými dátovými súbormi, alebo teda veľkými projektami, ktoré generujú tie dátové súbory. A v tomto sú práve špičkové planetária, že umožňujú jednak tú imerznú realitu, že máte nad sebou celú tú pologulu, celý ten priestor a viete zobrazovať dáta s veľmi vysokým rozlíšením a veľmi, s veľmi dobrým aj časovým rozlíšením.
Skutočne teda to Adlerovo planetárium začalo s touto iniciatívou pred rokmi, v podstate na prelome storočí, a dodnes to veľmi rozvinuli a už je to iniciatíva na celosvetová, že planetárium dnes nie je len zábava pre masy, aby sme ukázali proste niečo pekné, to tiež, a aby sa prilákala pozornosť mládeže a tak, ale má to vyslovene aj odborný profesionálny význam ako zobrazovacie zariadenie, ktoré nenahradíte ani okuliarmi na virtuálnu realitu, ani nejakými ďalšími bežným monitorom, proste nestačí to. Je kvalitatívny veľký skok, rozdiel v tom, čo sa dá zobraziť v zobrazovacom systéme planetária, keďže to má aj výkonnú grafickú aparatúru, je to v podstate super počítač pripojený k sérii zobrazovacích prvkov. Taký počet zobrazovacích bodov, ako máte v planetáriu, nedosiahnete rozhodne ani sériou obrazoviek. Dobre, možno toľko na nejaké moje vystúpenie a ja som ani nechcel popravde z tohto mať prednášku, ale skôr nejakú diskusiu, ale musel som teda najprv natieniť tému a chcel som sa vyrozprávať o tom, ako je to s tou históriou Bratislavského neplanetária doteraz. Takže ďakujem zatiaľ za pozornosť, snažil som sa to skrátiť.